Volám sa Peter Kubík a som majiteľom spoločnosti Farmpek. Rád by som vám predstavil moju spoločnosť a povedal o nej niekoľko informácií, ktoré by vás mohli zaujímať. Po ukončení kariéry profesionálneho vojaka som hľadal priestor pre svoje nové uplatnenie. Hlavne miesto, kde by som mohol využiť svoje skúsenosti a byť naplno užitočný. Tento priestor som našiel v segmente predaja armádneho sortimentu a taktickej výbavy. Svoje podnikanie som odštartoval v roku 2004 zriadením malej obchodnej prevádzky o rozlohe cirka 20 m². V tejto prevádzke som tovar sám zákazníkom predával. Následne som firmu začal rozširovať. V roku 2007 sme spustili e-shop a začali predávať tovar aj veľkoobchodne. Začiatky podnikania boli pre mňa novou, ale veľmi zaujímavou hrou. Väčšie výzvy prišli až vtedy, keď firma začala rásť a naberal som nových kolegov. V tejto oblasti som nemal žiadne skúsenosti a musel som sa veľmi veľa učiť. Už len to, že sme na trhu takú dlhú dobu. Teší nás, že stále posúvame vpred naše služby, ponúkaný sortiment, ale aj organizáciu a fungovanie našej firmy. Postupne, dlhodobou a trpezlivou prácou, hlavne správnou komunikáciou a snahou pomôcť zákazníkom s vybavením ich požiadaviek. Hlavným dôvodom bolo zvýšenie komfortu nakupovania pre našich zákazníkov. Zabezpečili sme to zväčšením predajnej plochy až na 200 m², s prehľadnením vystaveného sortimentu a zabezpečením možnosti parkovania priamo pred predajňou. Plánov do budúcnosti máme mnoho. Medzi tie najdôležitejšie patrí hlavne rozšírenie sortimentu, skvalitnenie služieb, budovanie značky a dobrého mena a hlavne byť tou prvou voľbou pre našich zákazníkov pri výbere taktickej výstroje a vybavenia pre zabezpečenie ich profesionálnej služby a voľnočasové aktivity. Aj vďaka vám, našim verným zákazníkom, stále rastieme a rozširujeme sa. Sme tu pre vás na novej adrese Teplická cesta 5, OC Storland, pri obi v Poprade od pondelka do soboty. Tešíme sa na vašu návštevu.